Potatranské múzeum si tento rok pripomína okrúhle výročia. Okrem 140. výročia založenia múzea uplynulo aj 90 rokov od nálezu odliadku mozgovne neandertálskeho človeka. Pri tejto príležitosti prebieha v Gánovciach výstava a tiež medzinárodný kongres, na ktorom sa stretli vedci zo 6 krajín. Odliatok mozgovne, ale aj nové poznatky pritiahli vedcov na konferenciu do Gánoviec. Prišli priamo na známe miesto. Hlavne nás preslavil neandertálec, a to viete, až za hranice Slovenska. Odliatok mozgovne našiel kamenár Koky, tu je aj jeho fotografia. A odvtedy ubehlo 90 rokov, keďže Potatranské múzeum je momentálne v rekonštrukcii. Časť svojej expozície venovanej tejto udalosti môžeme v tomto čase obdivovať na obecnom úrade preslávenej obce. Väčšina sú to originály, ktoré pochádzajú priamo teda z lokality, tu z Gánoviec, ktoré boli získané nielen teda ešte pred druhou svetovou vojnou, ale potom aj na základe toho systematického výskumu, ktorý tu prebiehal niekoľko rokov od roku 1955. A výskum ešte nie je uzavretý, na povrch stále vychádzajú nové poznatky. Prebieha revízny výskum, všetky tie nálezy sa znova študujú a už to prináša také prvé ovocie, lebo napríklad sa zistilo, že okrem toho vyliadku mozgovne neandertálca boli v tom čase zachránené aj vyliadky mozgov koní, bizónov, medveďov. Lokalite v Gánovciach je za posledné roky venovaná väčšia pozornosť. Môže za to občianske združenie Neandertal. Našim takým tajným cieľom je z toho celého vybudovať teraz geopark. Tak sme začali najprv s tým čistením, postavili sme tie edukačné tabule, aby ľudia vlastne vedeli, čo sa tu nachádza, lebo ľudia vôbec nevedeli, čo sa tu nachádza. Vôbec. No jedným z tiež takých cieľov by bolo ešte, keby sa nám podarilo znovu otvoriť nejakú takú prieskumnú rihu, lebo ja som presvedčený, že tu ešte by sa našlo kopa starých paleontologických nálezov. Originál odliatok mozgovne v Gánovciach nenájdete a ani v Potatranskom múzeu nikdy nebol vystavený. Svoje miesto má v Národnom múzeu v Prahe. Samozrejme, všetkým je nám to veľmi ľúto a hlavne Gánovčanom, lebo tí proste sa s tým veľmi ťažko vyrovnávajú a my stále veríme, že sa to podarí a aspoň na nejaký obmedzený čas, 1 až 3 mesiace možno, sa to predsa raz podarí, možno pri 100. výročí.